Mesárošová dielovka a Kivia ho zachránil na brankovej čiare. Ako ukazujú rozhodcovia Honza Milner. No. Tak toto bude mať video rozhodca veľmi ťažké, si myslím. Nebolo ťažké vidieť, o čo sa Slovan pokúšal a tu uvidíme, či im to vyšlo, pretože netrúfam si odhadnúť, či ten puk bol. Najlepší záber bude mať tejto chvíli video rozhodca z tej hornej bránkovej kamery. Že nie. Nie, Kivia ho to stihol, ale v poslednej stotine nanosekundy. Fantastický zákrok, samozrejme.